Toto je Jakub, finančný poradca s 13 000 sledovateľmi na Instagrame. Vďaka našej prvej spolupráci teraz pravidelne vytvára virálny obsah, ktorý získava 10 000 zhliadnutí. Jeho problém je, že síce získava veľa zhliadnutí z virálneho obsahu, ale nedokáže týchto divákov premeniť na platiacich klientov. Väčšina ľudí by mu poradila: pridávaj viac predajného obsahu, alebo vytváraj lepšie hooky. Ale to nie je problém. Skutočný problém je, že Jakub sa snaží predávať len na Instagrame. A to je podobné, ako keby sa spýtal ženy na prvom rande, či si ťa vezme. Takže v tomto videu prevediem Jakuba môjim systémom s názvom Token. Ukážem mu presnú cestu, ktorá mu pomôže získať viac platiacich klientov. Prejdeme si, aký obsah by mal zdieľať, aby pritiahol tých správnych ľudí. Ukážem mu, ako získať ich kontakt do e-mailovej databázy, kam ich poslať po stiahnutí jeho zdarma materiálu a ako automatizovať proces tak, aby v čase, keď mu niekto napíše správu, tak ten človek bude pripravený kúpiť. Ak získavaš zhliadnutia, ale máš problém ich premeniť na klientov, zostan tu, pretože všetko, čo v tomto hovore preberieme, môžeš okamžite aplikovať pre svoje podnikanie. Takže poďme na to. Možno pre tých, ktorí nevedia, že aby si tak bližšie priblížil, že čomu sa napríklad venuješ, hej? Či by si takto im mohol priblížiť? Určitě věnuju se finančnímu poradenství se zaměření na podnikatele, to znamená lidi, kteří mají velmi zajímavý příjem, ale bohužel s tím příjmem neumí dále pracovat. To znamená, že vydělávají částku přesahující 100 000 korun měsíčně, ale bohužel na konci měsíce, bez ohledu na to, jestli jim přijde 30 nebo 130, tak na konci měsíce vlastně zas a znova jsou na nule a vlastně se motají v takovým začarovaným kruhu. A důvodem není to, že by měli nějaké dluhy nebo měli nějaké vysoké náklady na život, ten důvod je prostě jenom to, že neumí s těmi financemi efektivně hospodařit. A vlastně tím se odlišuju, si myslím, tak trochu jako od ostatních finančních poradců, že to není jenom o sjednání produktu, ale je to udělat ten krok vzad a tím je vlastně naučit je efektivně hospodařit s těmi financemi tak, aby se jim vůbec dařilo s něčím do budoucna pracovat. A i tak by měl být vlastně zaměřený ten můj instagramový profil. A vlastně i proto jsme se dneska, ale už po druhé, není to poprvé, se vlastně vidíme a podívame sa na to. Áno, čiže pre tých, ktorí to pozerajú, mali lepší kontext, my sme vlastne prvýkrát riešili problém s tou pozornosťou a to sa nám celkom podarilo vyriešiť, tak to si vlastne ukážeme aj v priebehu toho videa alebo tohto vision boardu celého a v podstate na čo sa ideme dneska zamerať je to, že OK, že my máme vlastne tú pozornosť, ale chceme presne zvýšiť ako keby tie konverzie, hej, že aby viacej tých klientov padalo z toho Instagramu a tak ďalej. Takže celkovo dneska si prejdeme tento systém, celú tú analýzu a tak ďalej, takže poďme vlastne na to. Taký začiatok je dosť kontroverzný, hej, že vlastne najhoršie miesto pre budovanie tej dôvery je práve ten Instagram, hej, pretože ľudia sa snažia robiť to, že dajú reelsko, hej, nastavia tam vlastne manyčetík a snažia sa predávať z toho jedného reelska, hej. Ale dneska, keďže už je strašne veľa ľudí na tom Instagrame, tak treba sa niečím odlíšiť, hej. Čiže to, že niekto postuje len reelska, proste nestačí, hej, dneska. Hlavne, keď má, hovorím, to odvetvie, v ktorom je fakt veľká konkurencia. No a preto, keď sa vlastne pozrieme ďalej, tak je taká štúdia od Google, vlastne pravidlo 7.1.4, kde vlastne zistila, že predtým, než niekto od teba niečo kúpi, tak potrebuje v podstate vidieť 7 hodín tvojho obsahu, 11 krát prísť do kontaktu s tvojou značkou a vidieť ťa v podstate na 4 rôznych platformách. Toto je vlastne s tým, čo prišiel Google, áno, na základe nejakých dát. No a viem, že väčšina ľudí má problém pridať proste len 3 videá týždenne, hej, tak ako dokáže toto všetko v podstate zaobstarať, aby to bolo. No a to je to, čo si dneska prejdeme na tomto kole, plus vlastne s hlbšou analýzou toho tvojho profilu. Čiže keď sa vlastne pôjdeme tuto, tak môžeme vidieť, že toto je v podstate tvoj profil. Čo sa týka tvojho profilu, tak opäť tvorí ho vlastne takýto väčší funnel. Opäť ja k tomu funnelu mám nejaké poznámky a čo budeme potrebovať vylepšiť. Čiže v podstate tá prvá časť, čo sa týka pozornosti tých videí, tak tu máme, to sme vlastne už zaobstarali na tom prvom kole, môžeme vidieť, že máme 11 000, 68, 90 a tak ďalej, hej, že tie videá proste vybuchujú, čiže tam problém není. Problém je to, že tieto pozornostné fakt slúžia na to, že aby sme získali tých ľudí na ten profil. A presne ty si aj hovoril, že OK, že ty sa síce zameriavaš na nejaký segment, ktorý je svojím spôsobom jedinečný, áno, a opäť tí ľudia niektorí proste opäť vidia, že finančný poradca, hej, že môžu byť trošku skeptickí k tomu a tak ďalej a preto vlastne nastavíme tento C2C content funnel. Čiže pozornostné videá tie máme, to už sme sa naučili, to nemusíme nejako extra riešiť. Máme tu autoritatívne videá, hej. Tých autoritatívnych videí je tu zatiaľ celkom málo. Ja keď som analyzoval tvoj profil, tak našiel som vlastne tieto 3,
kde opäť ideme proti nejakému kontroverznému alebo ideme proti nejakému bežnému tvrdeniu, ktoré je v tej našej oblasti dané. Hej? Čiže napríklad, že si nemajú ľudia nechávať peniaze v banke, že si nemajú zobrať hypotéku, áno, hej? Že prečo si nemajú šetriť tie peniaze a tak ďalej. A týchto typov videí budeme vlastne potrebovať viac. No a tento obsah, autoritatívny, ťa v podstate stavia do pozície experta vo svojom odvetví a pomáha premeniť vlastne tých bežných sledovateľov, ktorých sme nabrali tu, na tzv. Pravých fanúšikov. Hej? Ja to mám, že sú to praví fanúšici, ktorí si vlastne cenia tie názory a dôverujú vlastne tvojmu pohľadu na vec. Čiže dôverujú tomu, čo tu to hovoríš, hej? Lebo máš už proste tú expertízu. A tento obsah odhaľuje v podstate, že prečo to, čo niekto napríklad tvrdí ako nejaké zaužívané rady, už nefunguje. Čiže často sa v týchto typoch videí prezentuje úplne iný prístup. Čiže poviem príklad, niekto je fitness tréner a proste iný fitness tréner hovorí, že musíš proste veľa cvičiť, aby si mal tie svaly, hej? A ďalší fitness tréner, proste, ktorý je tá väčšia autorita, vie, že to není pravda a povie mu, že nemusí chodiť 6-krát týždenne do fitka, ale stačí proste dodržiavať tú stravu. To je vlastne zmena toho myslenia u tých ľudí, a ukázať, že vlastne ja skutočne rozumiem tomu problému. Tuto potom sú nejaké príklady toho, ktoré si potom môžeš pozrieť aj po kole alebo pre ľudí, ktorých bude tento vision board v dispozícii. Stačí sa iba prekliknúť a otvorí sa link. Ale v podstate vždycky sa robia nejaké takéto spôsoby, hej? Čiže mám starý spôsob versus nový spôsob. To je to, čo sme teraz hovorili. Niečo zaužívané versus niečo, čo je aktuálne, čo sa teraz používa. Potom máme krok za krokom postup k dosiahnutiu výsledku. To je taký štýl formátu alebo štýl videa, kde hovorím o tom, že poviem príklad. Keby som mal zajtra začať svoj Instagram od nuly, tak toto je vlastne 5 vecí, alebo toto je 5 krokov, podľa ktorých by som postupoval, hej? A jeden, druhý, tretí, štvrtý, piaty. A tí ľudia budú z toho, že OK, že má to hodnotu, ale musím to zabaliať do atraktívneho formátu a bolo ľahko uchopiteľné. To si vysvetlíme za chvíľu v takej metodike. Potom sú to opäť kontroverzné názory, čiže napríklad prestan pridávať len edukačný obsah, áno, cvičenie ti nevybuduje svaly a tak ďalej, áno. Analýza konkurencie, čiže napríklad analyzovať opäť prečo niekomu niečo funguje, áno, a ukázať ten dôvod za tým, prečo napríklad Warrenovi Buffettovi funguje jeho investičná stratégia, áno, a rozobrať to detailne, dajme tomu. Ďalej je to vlastná metodika, to je to, čo napríklad tu dneska rozoberáme, taký ten token, hej, ja som to nazval, že to je token metodika, potom si skúšame, že prečo. A máme tu potom postrehy a názory, čiže opäť to sú nejaké individuálne veci na základe toho, čo si zažil ty, čo zažili klienti, aby to do toho zabaliť. Čiže to je vlastne tento autoritatívny obsah. Potom tu máme vlastne tajnú omáčku. Z tej tajnej omáčky, vysvetlím si, to je vlastne osobnostný obsah. Z toho osobnostného som našiel na tvojom celom profile jedno video a to znamená, tie otázniky sú tu preto, lebo my potrebujeme takýchto videí pridávať oveľa viacej. Napríklad ja som z tvojho profilu doteraz ešte nezistil, akože už ťa poznám, ale nezistil som napríklad, že kto si, čím si prešiel a tak ďalej. Čiže toto mi tam celkom chýba, takzvaný ten príbeh, ten storytelling v podstate. A to je to, čo týchto ľudí, čo sú praví fanúšikovia, zmení na ľudí, ktorí ti budú skutočne že dôverovať. Ako keby ide tam o to spojenie a o tú dôveru. Lebo byť expert je síce fajn, ale pokiaľ ťa ľudia nemajú radi, nestotožňujú sa s tými tvojimi myšlienkami, tak od teba nenakúpia. A to je dôvod, prečo napríklad aj tu sa nesústredíme na to, aby sme mali 100 000 followerov, ale stačí nám tých 1000 pravých, ktorí proste budú to celé žrať a budú chcieť si od teba kúpiť aj mačku vo vreci. Tu sú opäť nejaké príklady toho typu obsahu. Sú to napríklad osobné príbehy, čiže ako som sa dostal z nejakej pozície behind the scenes, čiže ako napríklad vyzerá nejaký bežný deň, dajme tomu môj, tvoj, ako to už je na hocicom, ako si to zobere. Potom mám vlastne veľké výhry. Čiže veľká výhra je opäť niečo, čo som kedysi, dajme tomu, že robil a prestal som s tým. Čiže opäť to tak príbehovo pojmem, že napríklad kedysi som sa snažil mať 100 000 followerov a myslel som si, že vďaka tomu budem zarábať 100 000 korún mesačne, hej? Čo je najväčší ako keby tiež zároveň mýt a zároveň je tam aj tá výhra, že OK, ja som s tým prestal a namiesto toho som urobil toto. Zraniteľné momenty. Zraniteľné momenty, tie sú napríklad dobré na karusely, čiže tu je príklad toho môjho, že stratil som 4 mesiace života tým, že som vytváral freebičko alebo materiál zdarma, ktorý mi zarobil 0. Opäť je tam ten storytelling. Čiže toto budeme v podstate potrebovať na to, aby nám tí ľudia dôverovali. Opäť prejdeme si to bližšie k tej token metóde. Potom tu máme predajné videá. Predajné video som zatiaľ nenašiel, že žiadne, že na tvojom Instagram. Čiže tie nám tu tiež chýbajú a tie budeme vlastne potrebovať. A tie predajné videá
slúžia na to, aby premenili aj tých verných fanúšikov a tí, čo nám dôverujú, na tie peniaze. Lebo to je to najdôležitejšie. Preto sa to vlastne aj robí ten Instagram, aby to generovalo zisk. Tie videá majú by ukazovať výsledky, dôkazy, hodnotu tvojich platených ponúk a mali by pôsobiť autenticky, jasne a ukázať, že vieš, ako tým ľuďom pomôcť. A to ty vieš. Lebo ty tie výsledky máš vo výberoch, k tomu sa dostaneme. Ale nepoužívaš to v podstate v tých reelskách, čo je veľká škoda. Tuto, keď toto bude celé takto fungovať, ako sme si tu vysvetlili, tak v podstate my tuto získame nejakú pozornosť, čiže nejaké očko, ale na konci nám to vlastne vygeneruje tie peniaze. No a čo treba teda zmeniť? Tuto si to môžeme takto pozrieť. Hop. Pridávať viac toho autoritatívneho obsahu a viac tajnej omáčky, čiže toho storytellingu. To je prvá vec. Ukázať svoj príbeh detailnejšie, áno. To znamená, že to je toto video. Už tu poprvé začni tady. Je to ako dobre urobené, ale mne na tom profile chýba pripnutý príspevok, ktorý by hlbšie hovoril o tom, že čím si prešiel, ako si sa k tomu dostal a celkovo taký ten príbeh, že bol som v bode A a bol som na tom, dajme tomu znalostne, nejako finančne, nejako napríklad nedaralo sa mi toto a potom tam ukázať tú cestu do toho bodu B, kde som aktuálne teraz, hej, že mám napríklad X klientov, zmenil som toto a to už tých ľudí dokáže viac stotožniť s tým, lebo oni sa v podstate budú nachádzať v podobnej situácii ako si ty. A tým pádom sa viac stotožnia a potom už im je ľahšie odosť predať. To je dôležité tam potom spomenúť. Tvoriť viac storytellingového obsahu, ktorý hovorí o tvojom tzv. ICP. ICP je v podstate Ideal Customer Profile. To je taký hack, preto kto to pozerá ešte teraz, aj celkovo pre teba. Čo som sa ja naučil, čo je veľmi hodnotné, je to, že tvoj ICP alebo tvoj ideálny zákazník si vlastne ty sám. To je celkom dosť zaujímavý poznatok a ja som sa to tiež naučil. Najlepšie, čo je urobiť, je zamyslieť sa nad tým, že čím som si ja prešiel, aké otázky som mal ja pri tom, keď som sa snažil niečo dosiahnuť a tieto otázky, či už od seba, od klientov, od ďalších rôznych ľudí, zakomponovať to do toho obsahu a vytvoriť ten obsah o tom. Poviem príklad, ja som teraz robil video o tom, že by ľudia nemali predávať lacné kurzy, pretože obsahujú veľmi veľa informácií a ľudia ich proste nedokončujú, lebo im ešte neveria. A preto je lepšie im dať tzv. Mikromagnet, ktorý im už dá nejakú rýchlu, malú výhru, do 20 minút vyrieším nejaký jeden maličký problém, a potom oni mi už dôverujú a ja im môžem prestať svoju platenú ponuku, nejaký väčší kurz a tak ďalej. Je to na základe toho, že ja som si to zažil, hej, že ja som proste predával nejaký ten kurz a je to nejaká moja skúsenosť. Takže to je vlastne ten ICP moment. Ďalej, čo som si šiel na tvojom profile, je, že nie sú tam presne tá tvorba tých mikromagnetov. Treba tvoriť viac tých mikromagnetov a používať potom tú moju token metódu. Tie mikromagnety, na to vlastne využívame tento nástroj. Mikromagnet Master GPTčko. Je to v podstate mnou naprogramované GPTčko, ktoré ti pomôže vytvoriť nápad na mikromagnet na základe toho, aký mu dáš input, hej, čiže vlastne tie vstupné informácie. On sa to spýta, komu pomáhaš, čím pomáhaš a tak ďalej. Potom ti dá nejaké nápady. Tie nápady na ten mikromagnet môžu byť, je ich cca 5 a sú vlastne v 5 rôznych formátoch. Jedným je napríklad aj takéto GPTčko, že človek vytvorí, ktoré fakt len človeku vyrieši nejaký malý problém. Keď si to vezmeme, tak toto neurobí to, že to vytvorí celý ten mikromagnet za teba, alebo ten lead magnet, ale ono to urobí to, že ti pomôže s tým nápadom, čo je to najdôležitejšie. Čiže je to rýchlo, efektívne, máš malú výhru a potom vieš človeka posunúť do tej platenej ponuky. Môže to byť nejaký jednoduchý checklist, môže to byť jednoduché PDF-ko, môže to byť zbierka nejakých súborov, nejakých šablón, áno, môže to byť kalkulačka napríklad, hej, tým, že ty si vlastne finančný poradca, tak dá sa jednoducho naprogramovať takéto GPTčko len cez text, aby, poviem príklad, že teraz sú proste nejaké úrokové sadzby, bla bla bla, ľudia chcú vedieť, že kde sa im najviac oplatí hypotéka, tak vyplnia vlastne pár údajov v tom GPTčku a na základe tých tvojich informácií aktuálnych pre tento rok alebo pre koniec tohto roka by im to odporúčilo takú a takú banku. A odtiaľ s nimi vieš vlastne spolupracovať ďalej. Čiže dá im to jednu malú výhru, je to rýchle, efektívne, do 20 minút majú vyriešenú dilemu s tým, že kde si napríklad majú zobrať tú požičku, hypotéku a úver. Celkom jednoduché. Čiže toto treba tvoriť o dosť viacej. Prestať používať dlhé call to action. To som si všimol, to máme v podstate tuto. Bolo to vlastne smerovanie ľudí do popisu a bolo tam komentovať slovom finančná nezávislosť. Toto je strašne dlhý call to action na to, aby to proste ľudia napísať. Vedia sa tam pomýliť, vedia sa tam zaseknúť a tak ďalej. O dosť lepšie je voliť vlastne slova, ktoré majú maximálne 3 až 5 písmen, teda ideálne 3 až 5, maximálne 7. Nech to je fakt krátke, rýchle,
úderné a tak ďalej. Čiže namiesto finančná nezávislosť by tu mohli byť napríklad iba, že finance, čo je o dosť kratšie, jednoduchšie pre tých ľudí napísať, ničom sa nepomýlia. Potom, dôležité, čo tu je, že my ich tu vyzývame na to, nech komentujú slovom, a potom ich tu vyzývame ešte aj na to, nech sledujú profil, čo sú dve odlišné veci. A tam sa nastáva taký rozpor, že človek, keď si to prečíta, ten popis, tak bude taký, že OK, že mám komentovať, mám ho aj sledovať. A má dilemu, že čo má urobiť a je dosť možné, že neurobi nič. Čiže na toto si dávať veľký pozor. Môže sa takýto dvojitý call to action používať iba v tom prípade, keby bolo, že sleduj ma plus komentuj slovo financie a ja ti pošlem video, kde som sa rozpovedal o bla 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 bla. V tom prípade to môže byť, lebo ak to osloví nefollowerov, tak tam je dôležité, aby oni dali ten follow, lebo často sa stáva, že im tá správa zapadne preč. Do skrytých žiadosti nevedia to nájsť a tým pádom strácame potenciálne lídy alebo potenciálnych klientov. Takže toto treba vlastne vyriešiť. 6 je prezradiť im vo videu viac a nie ich vlastne smerovať do popisu, nech si to prečítajú. Ja sám viem, že keď pozriem video, pozeral som vlastne tie tvoje videá, ty si mi dal nejakú hodnotu v tom videu a potom si ma smeroval do popisu čítať. Skôr by som to urobil tak, že to video urobím komplexne, máte hodnotu vo videu a na základe toho, čo som povedal vo videu, si vytiahnem ten scenár, ten transkript a z toho urobím popis. A mám dve varianty. Niekto si pozrie video, lebo rád pozerá videa. Niekto, kto si nepozerá rád videa, si zase prečíta ten popis a je tam v podstate to isté, len ináč povedané. Čiže takýmto štýlom by som to ja robil. Áno. 7. Hovoriť viac o svojich klientov v obsahu a vlastnej transformácii. To máme vlastne túto. Ty v tých výberoch máš skvelé výsledky aj tie referencie, len presne to potrebujeme použiť v tom obsahu a presne týmto storytellingovým spôsobom, kde hovoríš napríklad ten príbeh toho svojho zákazníka alebo toho klienta, ktorý už si mal. On si presne prešiel možno tým, čo trápi ďalších XYZ ľudí, na ktorých sa ty fokusuješ. A my tam chceme v podstate ukázať, my ho nemusíme menovať úplne presne, že kde býva, neviem čo všetko, ale my chceme tú jeho emóciu z toho dostať, ako sa cítil, že dajme tomu, že mu to nedalo spávať, že sa s tým trápil. Fakt, že prehlbiť tú jeho bolesť. Napríklad povedať, že Pepa sa cítil zle, lebo proste neinvestoval, je celkom slabý. Ale keby bolo povedané, hej, že Pepa kvôli tomu, že neinvestoval, strácal peniaze každý mesiac, ktoré mu mohli priniesť x násobok proste mesačne, a nakoniec mu to ani nedalo spávať a preto sa vlastne rozhodol do tej mojej spolupráce, že fakt tú emóciu prehlbím do toho, ako sa ten Pepa cítil. Máme tu 8. Nepoužívať 2 rôzne call to action v jednom videu. To máme tu. Máme tu. Nech sa mrknú do popisu a zároveň tam máme aj potom hneď vetu, že nech sledujú môj profil. Opäť, môže tam byť rozpor. Človek si povie, že OK, tak mám ísť do popisu, alebo mám mu stlačiť hore to sledovať. Rozpor záujmov nemusí urobiť ani jedno, hej? Čiže fakt, buď ich teda nasmerovať len do popisu a v tom popise ich smerovať len na ten follow, alebo ich čisto ukončiť tým, že nech sledujú a v popise mať vlastne zhrnuté to, čo bolo v tom reelsku, hej? Ten popis slúži hlavne na to zhrnutie toho reelska. 9. Efektívne využívanie ManyChatu na zber e-mailov. Ja som si všimol, aj som si to testoval, neviem, či máš alebo nemáš nastavený, ale keď som komentoval na nejaký post, tak presne, nič mi neprišlo. A tam sa deje taká vec, že OK, ja niečo komentujem a ja proste ako užívateľ alebo zákazník, ja to chcem hneď. Čiže mne keď tá odozva nepríde hneď, že to trvá, ja neviem, 2-3 hodiny alebo deň, tak už automaticky strácam ten záujem o to, čo som chcel, hej, alebo na to zabudnem, tie sociálne siete sú rýchle. A preto použijeme v podstate niečo takéto. Vysvetlíme si to. Toto je vlastne jednoduchá ManyChat automatizácia, ktorá slúži na to, že skontroluje to, aby ma ľudia sledovali a následne skontroluje to, či mám ich e-mail, ak nie, tak si ich vypýta a tak ďalej. Hej. Čiže prejdeme si to. Tu máme prvú podmienku na to, že či ma človek sleduje. Ak áno, tak ide semka. Čiže ak chceš získať prístup, dajme tomu nejakému tomu mikromagnetu, čo vytvoríš, nejakej šablóne, checklistu, tak klikne sem. Odtiaľ ho smerujeme na ďalšiu podmienku, ktorá kontroluje to, či mám jeho e-mail v databázi. Ak ho mám, tak automaticky super, tu je odkaz na mikromagnet, hej, a tu dáš link. Môže to byť link, PDF-ko, fotka, to už je na tebe, hej. Ja dávam link väčšinou. Ak nie, tak ide to vlastne sem, takže super, daj mi chvíľu, počkaj 2 sekundy. Ak chceš získať prístup ku tomu mikromagnetu, tak mi napíš svoj e-mail pod túto správu. Čiže ten človek musí tuto napísať tú svoju e-mailovú adresu. A keďže je to mikromagnet, čo je niečo hodnotné, čo tí ľudia naozaj chcú, preto je to GPTčko tak postavené, aby generoval to, čo ľudia naozaj chcú, tak on ten e-mail v 90% prípadov dá. Tým pádom, tuto máme tag
dali e-mail, hej, ja si ich tak označujem, aby som vedel, že kto mi ten e-mail dal, hej, v podstate jednoduchá vec. A následne odtiaľ idem potom sem, keby človek nezareagoval, hej, dajme tomu zabudne, stáva sa to. Počká to 4 hodiny, príde mu to znova. Že čauko, že stále chceš, aby som ti poslal môj mikromagnet. Potom, čo sa deje, tu mi chýba teraz taká jedna slučka, ale je to v podstate toto. Keď mi zadá ten e-mail, tak ho smerujem na ten môj mikromagnet. Opäť, že tu má ten link. Toto je vlastne na to, aby som fakt získal kontakt na ňo, lebo s tým kontaktom potom ďalej pracujem. To si vysvetlíme ako. A teraz tu máme túto druhú variantu a to je to, že keď ma nesleduje. Čiže keď ma nesleduje, mu príde táto správa, že ak to chce, tak musí vlastne ma začať sledovať, keď to bude mať hotovo, nech klikne na toto. Tuto je taká kontrolná znova tá podmienka, lebo niekto si myslí, že to odrbe, keď iba klikne hotovo. Ale reálne, keď to urobí, tak ho to vráti naspäť sem. Takže pokiaľ fakt nedá ten follow. No a keď ho dá, opäť poďakujem mu za follow a to isté. Vypýtam si od neho ten e-mail, ak mi ho zabudne dať, pripomeniem sa mu o 4 hodiny, ak mi ho dá, bum, mám jeho e-mail a potom viem už vlastne ďalej s ním pracovať. Čiže toto je jednoduchá ManyChat automatizácia, ktorú budeme v podstate používať na to, aby sme získali ten kontakt do tej databázy našej. Toto bolo, čo treba zmeniť, áno, celý tento funnel a tak ďalej. A teraz si predstavíme túto token metódu. Čiže ideme na to T-čko. T-čko máme tému. Je to jedna kontroverzná myšlienka, ktorá je proti bežnému presvedčeniu, čiže je to viac menej ten autoritatívny obsah. Dajme tomu, že nech si neberú tú hypotéku, dajme tomu, že nech si neodkladajú peniaze v banke, nech si ich radšej odkladajú doma a tak ďalej. Že to už je na tebe, ty máš tú expertízu, ty vieš, čo je dobré. Máme tu príklad, že nepotrebuješ cvičiť 6-krát do týždňa, aby si nabral svaly. Využijeme na túto tému LeadBrain GPT. Opäť je to moje ďalšie GPTčko, ktoré je naprogramované na to, aby pretavilo tie bežné nápady na obsah, na strategické tzv. Lead farming nápady. Lead farming sú tie, ktoré priťahujú tie leady. Úlohou týchto videí nie je mať ani veľa zliadnutí, ale práve, že tých správnych ľudí pritiahnuť, áno? Čiže tých platiacich klientov. Ako to funguje? Opäť, vyplní sa krátky dokument, odpovie na pár otázok, ten sa tam vloží, následne to GPTčko sa spýta, že aký je teda ten tvoj pôvodný bežný nápad. Čo tuto doporučujem je, že buď vieš, čo ideš tvoriť, keď nevieš, inšpiruješ sa tým, čo už fungovalo. Čiže nejaké virálko vezmeš, z neho vezmeš ten transkript, prepis a ten vložíš do toho LeadBrainu a on ti vygeneruje na základe toho, čo bolo už virálne, tú istú myšlienku, len s iným uhlom pohľadu tak, aby to bolo lead farming, aby to pritiahlo platiacich klientov. To je aj tzv. Protip. Čiže využívať prepisy virálnych videí na generovanie lead farming obsahu. Áno, pokiaľ neviem tú svoju tému. Je to najjednoduchšia vec. Druhou vecou je, že môžem využívať nahrávky svojich predajných hovorov, otázky klientov a tak ďalej. Čiže máme takýto hovor napríklad, ja z neho vezmem ten prepis, dajme tomu, čo sa budeš ty potom pýtať, ak ťa niečo napadne a ja ho viem hodiť do tohto LeadBrain GPT a on mi vygeneruje 5 nápadov na videá, že OK, na základe toho, čo si sa ty pýtal, že takúto myšlienku, takúto. Bude mi to vedieť, vytvorí potom to nápad na to video a ja už si ho viem naskriptovať. To už není až také hrozné. Ale ten nápad s tým prísť, aby to priťahlo tých správnych platiacich klientov, to je podľa mňa to ťažšie. Takže toto nám vyrieši toto T-čko. Potom ideme na Očko. Očko je otestuj. Pri tom Očku nám ide o to, aby sme otestovali rôzne videoformáty. Čiže tuto máme videoformát, kde ideme pol obrazovky. Tuto máme formát, kde iba hovorím na kameru, takzvané hovoriace hlavy, ako takto teraz. Tuto mám takzvanú clone effect, konverzáciu, alebo dialog. Tuto mám podcastový štýl Reelska. To je ani, že sa dívam do kamery, ale je to ako keď som sa díval teraz tam do rohu a proste niekomu niečo vyprával a vysvetľoval. Z týchto 4 formátov, dajme tomu, že postnem to video, postnem ho, dajme tomu v 4 rôznych formátoch, opäť nemusí to byť, že hneď za sebou, ale v rôznych časových alebo až dňových intervaloch. A následne viem, že čo mi fungovalo najlepšie. Pre príklad, máme tu niečo takéto. Čiže prerobiť overený formát vo svojom odvetvi. Toto bol virálny formát, že 5 typov obsahu, 83,5 tisíca. Typek to prerobil skoro totožne, ale so svojím unikátnym pohľadom. A on to napríklad robil ešte ako tento štýl. Že tento dialog, že mal tam takého klona, čo tam vykríkal spoza rohu nejaké vtipné veci, hej, a on mu hovoril, že nech drží hubu a nech si to radšej zapisuje to, čo hovorí a tak ďalej. V podstate overený formát, inšpiroval sa ním, využil to a vidíš, ešte lepšie performovalo to jeho, ako to je. Čiže to je to, čo chceme. Vo svojom odvetví určite každý má nejaký overený formát, hej, či už sú to finančáci, hej, zahraniční, alebo aj miestni. Treba nájsť ten formát,
Môže to byť, poviem príklad, že budú ti dobre fungovať tieto pol videa takýmto vision boardom. Možno ti budú dobre fungovať tieto clone efekty, možno ti budú fungovať dobre podcastové reels. To, čo bude vlastne najlepšie fungovať, toho budem robiť dvakrát viacej, logicky. Čiže to bolo Očko. Potom máme Cčko. Cčko je vlastne karusel. Ja vezmem ten formát, ktorý mi vyšiel aj s tou myšlienkou videa, čiže dajme tomu, že malo 1 milión a ja ho presmerujem na karusel. Čiže v podstate je to reelsko, tá téma je taká istá, aj ten skript je podobný, len z toho urobím takýto obrázkový karusel, ktorý je zároveň aj tzv. Tá tajná omáčka, ten osobnostný príbeh. Namiesto nejakého všeobecného reelska, z neho urobím karusel, ktorý hovorí tým mojim ľuďom o tom, že ako som si to ja zažil, čo som zažil, ako som to zmenil a celkovo ten priebeh toho. Čiže to môžeme vidieť napríklad tuto na tom mojom karuseli. Opäť cieľom toho karuselu je, že tých ľudí môžem pušovať na tzv. Mikromagnet. Môžem, nemusím, to už je dobrovoľné. Potom tu máme Ečko. Ečko je, že keď ten karusel bude úspešný, to sa vidí na zliadnutiach, tak ho vezmem a pretavím ho zase do e-mailu. Len vezmem ten karusel, to, čo som tam vlastne napísal, na screenshotujem to napríklad Claudeovi alebo ChatGPT a nech mi z toho vytvorí proste e-mail. A pošlem ho zase ľuďom, ktorých mám vo svojej e-mailovej databázi. Teraz v podstate, kde sa dostávame, je to, že my máme stále len ten jeden nápad. Vidíš, aj tuto je stále ten jeden karusel a ja som ten karusel, respektíve ten jeden nápad, že sme boli tuto pri tom tečku, vygeneroval cez ten lead brain. Dostal som sa do Očka, že som ho otestoval v nejakých rôznych formátoch. Ten formát, ktorý mi performoval, som premenil na tzv. Karusel. Ten karusel som premenil na e-mail. V podstate len som prepísal ten skript alebo ten scenár, ktorý som mal, na iný formát, či už to bol e-mail, karusel a tak ďalej. Čiže ja som nemusel robiť to, že by som vymýšľal jednu tému pre reelsko, ďalšiu tému pre karusel, tretiu tému pre e-mail, čiže všetko je jedna téma. Čiže veľmi jednoduché a už sa stáva to, čo sme sa bavili predtým a to je to, že sa mi darí, aby ľudia pozerali 7 hodín môjho obsahu, prišli so mnou do kontaktu a na rôznych platformách. Nemusí to byť konkrétne na 4, môže to byť aj na 3. Ja využívam 3. Instagram, YouTube, e-mail. Potom máme vlastne posledné, to je Enko. Enko je vlastne nauč. Ja z toho e-mailu potom pretransformujem to na YouTube video napríklad. To YouTube video opäť, veľa ľudí si myslí, že to musí byť niečo fancy, ja neviem, profi kamera, profi seta a tak ďalej. Úplne jednoducho stačí, keď to je napríklad aj takýto vision board len urobený a proste prechádzam s tými ľuďmi to, čo som sa ja naučil, to, čo mi funguje. Alebo to môže byť aj tzv. Ten Notion dokument, ktorý si možno videl aj u mňa, že ja to mám len spísané v podstate v jednom nejakom PDF-ku a prechádzam s tými ľuďmi to PDF-ko a vysvetľujem im to, plus dávam im tam nejaké hodnotnejšie informácie. No a čo sa deje potom je, že keď človek dopozerá tú YouTube-ko, tak sú viaceré možnosti toho, ako ho dostať naspäť vlastne ku sebe a monetizovať to, čo chceme, aby sme mali viacej klientov. Prvá možnosť je, že buď na konci toho YouTube videa, alebo aj v popise toho YouTube videa smerujem na to, nech mi napíše nejaké kľúčové slovo do správy na Instagrame. To je prvá vec. Druhá vec je, že môžem ho smerovať na YouTube video ďalšie, ktoré je tzv. VSL, Video Sales Letter, alebo tzv. Predajné video. A tam už opäť viem povedať nejaký svoj príbeh, čo fungovalo predtým, čo funguje teraz a ukázať nejaké výsledky klientov a na základe toho ho viem potom smerovať na to, nech si bookne so mnou call cez Calendly, dajme tomu, alebo ho viem nasmerovať na to, nech mi znova napíše, dajme tomu tu a viem si s ním dohodnúť ten call. Aj odtiaľto ho viem smerovať na call. Tretia možnosť je, odkiaľ ho viem odtiaľto smerovať, je na tzv. Offer doc alebo dokument. To je v podstate to isté, čo VSL-ko, ale dajme tomu, že niekto nerad pozerá, niekto radšej číta. Takže mám to pretransformované do tzv. Offer docu. A toto sú 3 cesty a vždycky tým ľuďom viem dať na výber. Viem teda poslať priamo na Instagram, viem ich poslať na YouTube VSL, alebo ich viem poslať na ten Offer doc. A vždycky ich viem odtiaľ buď smerovať na ten call, alebo k sebe naspäť do správ. Že to už je v podstate ľubovoľné, to už si človek otestuje. Tento celý systém a s týmto, čo sme zmenili, spôsobí to, že tých klientov bude určite viac, keď sa to bude robiť týmto štýlom. Hlavné to gro z celého tohto kolu je to, že potrebujeme postovať viac autoritatívneho, viac tajnej mačky, viac predajných videí a následne potrebujeme dávať viac tých mikromagnetov vonku, poslať e-maily ľuďom a následne ich keď tak smerovať na nejaké dlhšie YouTube video, kde im to vysvetlím vo väčšej hĺbke. Tak, můžu dotaz? Môžeš. Nebo ještě k tomu, jo, mám tady toho hodně těch věcí. První věc, ty jsi mi v podstatě, když dáš ten
ten funnel té mojí, přesně tak, když jsou tam ty otazníčky, že vlastně prodejní video tam nenašel jako kdyby žádný, jo. To znamená, to je jednoduchý, já jsem teda tím pádem nepochopil, co je to prodejní video. No. Asi, pravděpodobně. Můžeš mi to zkusit vysvětlit? OK. Hej, čiže vlastne predajné video alebo Reelsko, to je video, kde môžem ukazovať ja svoj príbeh, svoju transformáciu a môžem to mať pripnuté kľudne aj v profile. Opäť smerujem z nejakého bodu A, kde som bol, do bodu B a vyzývam ľudí na to, nech napríklad komentujú nejaké kľúčové slovo a chcú získať podobné výsledky. Úplne jednoduchý call to action. Že napríklad... Protože tohle tam právě jako jsou, že jo, tady ty videa, jako komentujte, kde já pošlu přesně ten tip té konverzky, kterou já jsem ti vlastně jako posílal potom a kde už mají nějakým. Takže tohle jsem bral jako doteďka, že jsou to jako prodejní videa, kde jako nabízím něco, aby vlastně komentovali, abych já jim poslal už nabídku nějakou, když to řeknu. Jo, takže, ale máš tady otazníky, že jsi tam jako nic nenašel, takže... Hej. Možná to asi nebylo úplne dobře. Hej, ja som to myslel presne, že v tomto akože štýle, že ponúkať im, že niečo napríklad hen takým štýlom je celkovo, že troška zdĺhavejšia cesta, ale čisto, že napríklad takéto, že predajné, že doslova by to bola nejaká tá transformácia tvoja a doslova by to bolo, že na to, že im chceš pomôcť, smerovať ich, také som tam akože ja nenašiel. Hovorím, že možno tam niekde, možno to bolo ináč povedané, alebo s nejakým iným zámerom skrytým za tým, ktorý som, dajme tomu, že ja až tak nepochopil ako potenciálny klient a divák, ale tento typ toho výsledky klientov pred, po, transformačný príbeh alebo extrémne špecifický odborný obsah, to mi tam chýbalo. Fajn. A pak další věc. Jestli jsi viděl tu konverzku jako takovou, tak já jich mám vlastně, jsem ti psal jako docela dost, vlastně, jak jich využít, vlastně, když už jako existují, když už jsou 3-minutkový videa třeba, přesně to, aby to nebylo zahlcený. A využít proto, abychom tam ty lidi nasměrovali pomocí právě Instagramu a pomocí právě třeba těch prodejních videí. OK. Za mňa najlepší spôsob, ako ich nasmerovať, je, vysvetlím teraz napríklad mechanizmus tohto. Vytvorím, dajme tomu takéto GPTčko. To GPTčko je za mňa najlepší mikromagnet, aký sa dá vytvoriť. V podstate, čo to GPTčko urobí, je, že spýta sa nejaké otázky, dá nejaké riešenie, čiže tým pádom vyrieši problém, ale potom odkryje ďalší, väčší problém, lebo vyriešil veľmi malý a ukážem, OK, že toto je len vlastne jedna časť skladačky, ešte ťa čaká napríklad vyriešiť toto a toto, aby to v podstate fungovalo. No a ak chceš, tak viem ti tým pomôcť napríklad pomocou môjho dlhšieho YouTube videa alebo pomocou mojej, dajme tomu, 3-dňovej minisérie týchto videí a tak ďalej. V podstate viem ho smerovať opäť na niečo, čo je zadarmo, alebo poprípadne na nejakú tú svoju konverzku, na nejakú tú svoju stránku, kde mu opäť s niečím pomôžem a tam už ho viem dostať na ten sales. Alebo druhá varianta je, že ja ho môžem dostať priamo z GPTčka na ten sales. Čiže nemusím ho dostať na nejakú ďalšiu konverzku, ale môžem ho vyzvať, nech si bookne call. Alebo ešte lepšie je, že ho vyzvem na to, nech mi napíše nejaké kľúčové slovo do správy. Tam sa s ním o tom pobavím, zistím, čo ho trápi, čo by chcel dosiahnuť a viem ho odtiaľ poslať opäť na tie konverzky, alebo na to VSL-ko, alebo na ten offer doc. Čiže v podstate ja využívam ten mikromagnet ako keby taký most medzi tým, že OK, doručím niečo hodnotné zdarma a zároveň človek dostane niečo, dajme tomu, buď ďalšie zdarma, alebo ho smerujem do tej konverzácie, kde s ním o tom je pokecať a dostať ho na ten hovor. Alebo stredko osobné. Jasne. To je vlastne úlohou toho mikromagnetu. Je to fakt, že niečo tak hodnotné a tak jednoduché spraviť, že ľudia fakt by museli byť negramotní, aby to nedokázali. V tom je to čaro. Že není to nič nejaké extra dlhé, že ja neviem, 30-stranové PDF-ka, také ako som ja kedysi tvoril. My som sa snažil dozdať čo najviac hodnoty a vyriešiť veľmi veľký problém. Čiže veľmi veľký problém, že som snažil naučiť ľudí, ako zvýšiť dosah na Instagrame, čo je veľmi veľká bublina. A preto som vlastne sa sústredil na tieto mikromagnety, že napríklad, keby som im pomohol prerobiť ich hook na negatívny alebo kontroverzný, čo je z tej veľkej bubliny, je takáto malá bublinka, tak majú jednu malú výhru, viacej mi dôverujú a viem ich pušovať ďalej na tie ostatné veci. OK. A ten mikromagnet, to máš asi ty někde nějak k dispozici, nebo jak to vlastně funguje? Jako běžný člověk se k tomu dostane? Ono, ja som to už zdieľal aj v e-mailoch, aj v obsahu a tak ďalej. Možno si to myslú, to sa stáva. Ale v podstate kľudne, ja ti to proste pošlem. Je to jednoduché, keď aj niekto to bude chcieť z tohto videa, stačí ísť na tento karusel. Myslím si, že v tomto karuseli to je. A na konci stačí komentovať a príde vlastne odkaz na to GPTčko. Aha, OK, super.
A takisto aj na ten lead brain, že on je vlastne tiež v karuseli by mal byť jednom alebo v Reelsku. Čiže stačí komentovať a opäť príde. A je tam vždycky aj video ukázané, že ako to v podstate obsluhovať. A ta automatizace těch e-mailů, který vlastně vybereš, to děláš přes ManyChat asi, oni to tam mají, že? Nebo jak to funguje? Hej. To je vlastne toto, že ono mi to označí ten kontakt, dá mu vlastne taký štítok, že je tam, že dal mi e-mail. A ja to môžem potom, napríklad existujú rôzne ďalšie automatizácie, že napríklad Zapier, Make a tak ďalej, s ktorými si to vieš prepojiť a automaticky, keď dajme tomu niekto príde do tvojej tejto databázy, tak automaticky pôjde do tvojho e-mailového softwaru a tak ďalej. Nemusíš sa napríklad, že ručne prepisovať z ManyChatu. No jasně, to je smysl. Já nevím, jestli to umožňuje přímo ten ManyChat, nebo to bys musel už přes nějakou jinou aplikaci. Tam sú také integrácie, alebo nejak tak sa to volá, rôzne API kľúče, ale akože není to nič ťažké, hej. A je to trošku akože také technickejšie, ale nič zložité. Jo, já tady ta cesta těch mailů, to nesnáším. Nejsem úplně zastánce toho, protože já třeba doteďka fakt jako proto mě to tak až tak moc netrápí, ten Instagram, protože já jsem schopen tady generovat třeba 2-3 lídy denně jako pomocí reklam, jako mimo Instagram vlastně. Jo. Určitě. Takže vlastně ten přísun těch jako klientů, kterých chci, tam je. Akorát jsem si uvědomil, že vlastně tomu Instagramu dávám docela dost jako energie, docela dost času a stojí vlastně docela dost peněz ta úprava těch videí. Tak si říkám do prkínka, když už do toho dávám ty prachy, tak ať z toho taky něco jako je, jo. Ať vlastně i z toho Instagramu jako něco přijde, jo. Takže vzhledem k tomu, že z toho přijde sotva jeden klient, tak za 2 měsíce se z toho nějaký jako vyloupne, jo, což jako je podle mě tragicky málo na to, že tam je celkem už dost sledujících, celkem jako ty lidi začínají interagovat, víc komentujou, víc je vidět, že koukají i na vlastně na stories, což je jak vidět, že se to najednou jako násobí, najednou ty lidi, kteří to vidí, což dřív vlastně měl 10 000 sledujících a vidělo to 300 lidí, jo, takže to asi něco jako ti řeklo o tom, že ty lidi asi tak moc vlastně ten tvůj profil nesledovat, jo, nebo nesledují, takže jedno s druhým, takže proto vlastně mě docela chytlo přesně to, o čem ty zmluvil, že si dělal nějaký materiál, jo, který jsi dělal 4 měsíce a vlastně bylo z toho 0. To je přesně ono, jo, přesně nejlepší zákazník ty sám. Takže hledáš, jo, vlastně ty stejný lidi se stejným problémem, kdy vlastně já do toho dávám ten čas a tu energii, ale vlastně byť dobrý, není to úplně jako, nebylo to tak jako cílem a stejně ten cíl, my jsme se o tom bavili, je mít těch, jako kdyby ty 100 000, ale který budou chtít jednou v budoucnu něco nakoupit a nebude to poradenství ve smyslu konzultace, jo, a bude to něco jiného, jo, co třeba ještě neexistuje, ale jednou bude, to znamená zatím jako se tam chystá, zatím se sází ty semínka, které se potom jednou budou moci sklidit. To znamená, je potřeba tam vybudovat opravdu komunitu lidí, ale který jako budou souznit s těmi myšlenkami. Proto je tam často i nejenom obecně finance, ale i pohled na svět. Že, jo, jak jsme to tam jako vyčítal, že tam občas zajdu do nějakých jiných témat, ale oni s tím jako ve všech případech potom nakonec souvisí. Jo? Akorát, že jsi mi říkal, že tam občas měl takovou jako vomáčku o něčím jiným a ono se nakonec, ale ono to s tím souvisí, protože pokud si člověk nevyřeší tohle, tak si nevyřeší ani ty finance. Ale to je jedno. Takže vlastně teď, a proto jsem i se s tebou vlastně domluvil na tu konzultaci a jestli vidíš, a možná už to řekl, jo, já to teda zopakuju, co bys mě v tuhle chvíli vlastně jako doporučil člověku, který už jako kdyby nějaký věci zmáklý, už nemusíme začínat úplně od začátku, ale má tu vidinu v tuto chvíli nasměrovat sem vlastně zákazníka z řad vlastně živnostníků, to znamená lidí, kteří jako chtějí vydělávat peníze, ale nechtějí se o ty finance tak moc a jako do detailu, jak bych to řekl, starat a hledají nějakou pomoc, jo, a ten profil by jim s tím třeba mohl pomoct, jo, takže opravdu někoho, kde příjem do té domácnosti je velice nadprůměrný na nějaké jako české poměry, ale je to člověk, který ho to nějakým způsobem trápí, že vydělává hodně peněz, ale neumí s nimi dále hospodařit. To znamená, tady je nějaký profil, kdy konečně někdo mluví k tématu, jak jednoduše efektivně hospodařit a zaujmout ho natolik, aby si řekl, OK, proč se to tady budu koukat na nějaký videa, když vlastně ten člověk je přesně to, co já hledám a dokázal by mi vlastně ten můj problém vyřešit rovnou. Jo? To je v podstatě ten ICP. Jo, ano, hej? tak.
Hej, Áno, ten storytelling. To, čo si ty teraz hovoril, je v podstate ten No. storytelling, hej, že jeho niečo trápi a tak ďalej. A ja viem storytellingový obsah robiť aj vo forme reelsiek, viem to robiť aj vo forme tých karuselov a ja ho viem potom pušnúť vlastne sem, na ten koniec, kde ho viem vyzvať na to, nech teda komentuje, hej. Viem ho vyzvať na to, že môže to byť priamy predaj do správy, hej, kde s tým pokecam. Môže to byť na ten mikromagnet, kde mu odozdám niečo hodnotné a v tom mikromagnete ho púšnem napríklad na ten svoj minikurs, kde mám tie 3-minútové videjka, alebo pošlem na to YouTubeko, alebo na ten Offerdog, alebo na ten Salesko zase, hej, alebo na osobné stredko a tak ďalej. Čiže... Já možná už vidím, jako kde byl problém. Myslím si, že to téma, na které se to zaměřovalo, ten profil obecně bylo lidem zjednodušit to téma finance a hospodaření. Akorát, že to téma je fakt jako brutálně obsáhlý. Je to tam vlastně obrovská bublina. Si myslím, že možná, a to mě asi odsouhlasíš, víc to zaměřovat, přesně to, co ty říkáš, ten autoritativní a story selling vlastně na tyhle ty cílový zákazníky s jejich problémy, než tak jako obecně. Presne tak. To je aj ten cieľ toho celého, že keď si pozrieme ten funnel, tak ono v podstate tieto videá slúžia na to, aby fakt získali tú pozornosť. Čiže väčšie publikum. Niečo, čomu každý rozumie ľahko. To sa darí už. Hej, to sa darí. To už sa darí, áno. A potom tu máme v podstate tieto videá, ktoré môžu sa stať aj virálnymi, keď je to niečo veľmi kontroverzné, ako napríklad toto, hej, že nebudem sa hypotéku. Ale môže to byť napríklad niečo takéto, že prečo si teda neodkladá. V týchto videách my nepotrebujeme mať, aby to malo, dajme tomu, že proste 100 000 zliadnutí, keď budeme mať OK, ale presne hovoríme k tomu svojmu ICP, Ideal Customer Profile, ideálny zákazník, a tam už z týchto všetkých ľudí, už je to zase menej ľudí. Proste tí ľudia sa postupne ohrievajú. Niekoho to napríklad teraz nebaví, ale za 3 mesiace začne konzumovať viac tohto, potom si pozrie viacej tohto, kde sa hovorí o tom storytellingu, a následne dojde aj na takéto, či už je to cez storky, alebo je to cez tie reelska a tak ďalej. A už nám vlastne zapadá do celého toho nášho funnelu, čo je vlastne tento token, cez tie jednotlivé od témy, cez reelsko, cez karusel, do e-mailu na YouTube. A v podstate, čo som ja chcel ešte vypichnúť, je to, že potom sa nám vlastne podarí to pravidlo 7-11-4, lebo ty si napríklad hovoril, že funguje vlastne reklama, čo je super, ale napríklad ja kde vidím tie rizika, čo sa môže stať je to, že Instagram alebo celkovo tá meta, ja to nazývam, že to sú požičaní užívateľia. Že v podstate môže sa stať hocikedy, že meta zablokuje ti Instagram, Facebook, nepôjde ti pustiť reklamy, si bez klientov, hej. Nemáš na nich žiadny kontakt, ani nič. V podstate, keď využívaš tento organický marketing, a pýtaš si od tých ľudí e-maily a máš ich v svojej e-mailovej databáze, tú databázu ti nikdy nikto nezoberie. Čiže keď sa aj hocičo posereš Instagramom, s Facebookom, s reklamami, ty máš na každého jedného človeka, čo má záujem, máš kontakt e-mailový a vieš mu posielať viacej e-mailov. Vieš ho posielať napríklad na YouTubeka, že proste sa to switchne. Ono to vybíra e-maily, takže nejakú tie databáze ja mám. Výborné. A ono to vlastne v podstate potom už není, že požičaná audience, hej, od Instagramu, ale vlastná audience, hej, lebo ju máš v tej databáze. A potom už je ľahšie dostať tých 7 hodín, 11 krát a tie rôzne platformy, to už by bol detail. Ale v podstate ide hlavne o toto, že by skonzumovali veľkého obsahu a tých mikromagnetov. V tom vidím ja hlavnú takú tú výhodu toho, že prečo ten systém funguje a prečo sa oplatí v podstate robiť a zbierať tie e-maily, lebo veľa ľudí si tie e-maily neuvedomuje a vôbec ich nezbiera. Že fakt posielajú im tie veci zadarmo, výmenou proste za nič. A potom, keď im Instagram padne alebo niečo, tak sú nahraní a idú zase celé odznova ísť, hej, a čo je veľká bolesť podľa mňa a málo kto to začne vôbec odznova. OK, super, je mi to jasný. Výborné. Zadání, super. Jo, vím co zlepšovať. Vynikajúco. Takže odo mňa to je všetko. Neviem, že či ty máš ešte nejakú otázku? Ale asi ne, já myslím, že všechno jasný. Já jsem si tady, i když říkal, že tady mě to potom pošle vypsaný nějaký jako důležitý věci, tak jsem si stejně nějaký poznámky udělal s dovolením. Pohodě. Protože to, co může být důležitý pro mě, tam možná to tak důležitý nemuselo být v tu chvíli. Takže ať se zaměřím na to, co teď primárně si myslím, že by to posunulo zase někam dál. Jo. Určitě. Super, že už se dá s něčím pracovat, že přesně
že už tam pár videí jako kdyby v rámci toho je a že se to fakt vyhodnocuje přesně to, o čem ty mluvíš, jak jsi to teďka udělal, že i jako a já už to dělám, já vlastně točím úplně stejný videa, třeba jak jsi tam viděl to Neber si hypotéku na 30 let, to video už to stejný už tam jednou bylo a vlastně dosáhlo ještě lepších jako v podstatě nebo obdobných výsledků, takže proto se to natočilo znovu a v podstatě se to jen recykluje ten obsah a akorát mě teďka ještě tu myšlenku vnuknul, že je vlastně super, že my můžeme udělat, tak téma máme, teďka otestovat ještě můžu vlastně různý formáty, hodit to do karuselu a vlastně ještě z toho dál vyšťavit mnohem víc, než jenom, že to za znovu můžu za, nevím, pár měsíců znovu jako přetočit, ale že s tím můžu dál pracovat. To je třeba za mě jako velmi zajímavá jako informace. Presne tak, že ty vieš v podstate urobiť z jednej myšlienky Reelsko, karusel, e-mail, mikromagnet, YouTubeko, vieš, z jednej myšlienky a vieš to točiť proste dookola, hej? Yep. Je to tak. A keď to dobre performovalo ako to s tou hypotékou, tak určite by bolo fajn urobiť z toho nejaký karusel, hej? Kľudne použiť aj ten istý hook v tom karuseli, hej? Že nebude si hypotéku. Áno. Hej? Lebo je to funkčné. Áno, chytilo to tú pozornosť tých ľudí, takže za mňa určite super vec. A hovorím, tie karusely nemusia byť ani zložité. Stačí jednoduchý takýto karusel so svojimi nejakými fotkami. Jo. Vybavené. Přesně tak. Super. A když jsem začal dělat, trošku jsem to od tebe taky odkoukal, tam ty story chat, tam mám vlastně svoji nějakou menší fotku a přidávám ten text. Když tam dám jenom text, tak to není tak zajímavý, jak když tam dám svoji fotku. Má to určitě sledovanost. Určitě. Jo. Ono to aj konvertuje lepšie, keď dáváš napríklad na to, nech komentujú na storke a je tam tvoja fotka, že napríklad ukazuješ na toto slovo, tak konvertuje to lepšie ako prázdne, alebo video. Fotky konvertujú lepšie za mňa. Ano, jo, docela tam často dělám nějaký aukce nebo akvíky, aby jako nějakým způsobem to tam označovali a hlasovali takzvaně, jo, takže to docela baví ty lidi a ono tím pádem automaticky i jako se dá na to s nimi navázat tu konverzaci v chatu. Jo, oni často se třeba bojí, ale v momentě, kdy já jim třeba jenom hodím na to srdíčko nebo jako lehký koment, jako že to je skvělý, že se jim to podařilo, že třeba když se zeptám, jako už máte svoji vlastní, jako svoji základní rezervu a někdo napíše, jako že už takovou a takže vlastně se velmi jednoduše potom stačí jenom napsat, tak to je skvělý, tak ten člověk se najednou rozpovídá a pak sám řekne, no víte, pane Noušku, my už vám píšeme a 3 měsíce a nemůžeme se rozhoupat a teď. Jo, takže občas je potřeba trošku tomu štěstíčku jít v tomhletom naproti a nebát se ty lidi i tímhle způsobem jako kdyby oslovit. Ne, že bych to obepisoval, ale tím, že hlasovali, tím, že se jako projevili nějaký názor a na to jako jsem jim dal nějakou menší reakci, trošku jsem jim pomohl, tak se to setkalo s tím úspěchem. A to jsou většinou ten jeden, ale klient za ty 2 měsíce. Takhle nějaký, který přijde. Takže tak, to je tak úplně. Super, takže zajímavé info. Děkuju za ně. Vynikajúce, výborné. Ja ďakujem tiež. Takže toto bol token systém. Všetko, čo potrebuješ na to, aby si premenil sledovateľov na platiacich klientov, nájdeš v tomto videu. Ale pozor, môžeš straviť až mesiace tým, že sa tu budeš celé snažiť vyriešiť sám. Robiť chyby a učiť sa metodou pokus-omyl. Alebo môžeš získať výsledky rýchlejšie so správnym vedením. Hľadám 3 odhodlaných tvorcov, ktorí sú pripravení premeniť sledovateľov na platiacich klientov s mojou priamou podporou. Takže ak chceš moju pomoc pri implementácii tohto systému vo svojom podnikaní, napíš mi do správy na Instagrame slovo token. Ďakujem ti, že si to dopozeral do konca a vidíme sa pri ďalšom videu. Drž sa.